Pekný dobrý deň, sledujete alebo počúvate náš 24. podcast, moje meno je Barbora Jánošová a dnes vítam v štúdiu Michala Vašečku. Ahoj Michal. Ahoj, dobrý deň, ťa, Ty si sociológ, vysokoškolský pedagóg, pôsobíš Bratislava Policy Institute a ja som vybral z tvojho životopisu, aby sme mali predstavu, lebo ty máš aj tituly teda rôzne, ale že čo ťa tak, uh, som chcela vybrať niečo, aby sme vedeli, s kým sa rozprávame a ako významné sú aj tvoje názory, tvoja práca aj v zahraničí. Ty si aj zástupca Slovenskej republiky v Európskej komisii proti rasizmu a intolerancii Rady Európy, bol si aj konzultantom Svetovej banky, takže, uh, takže aj takto treba vnímať uh, aj to, čo nám budeš rozprávať že naozaj uh, máš veľké skúsenosti. A teda my sme sa dohodli, že sa budeme rozprávať o, o nejakej dlhšej vízii, ale medzi tým sa toho veľa udialo v slovenskej politike. Mali sme s tým počítať asi. Môžeme si teda prejsť tú aktuálnu situáciu? Poďme na to. Takže uh, na začiatku, ja sa pamätám, tejto vlády, vláda hovorila, že oni budú iní, teda budú súdržnejší. Počuli sme aj od Roberta Fica, že veď každá rodina má hádky, ale proste všetci sa majú radi. A dnes sme, uh, vidíme to, ako Smer zachraňuje poslanecký klub SNS, uh, zrejme teda aj stabilitu vládnej koalície. Teda je to tak? Je táto vláda iná? No, najprv veľmi zmierlivo poviem, každá vláda, ktorá sama o sebe niečo hovorí, tak samozrejme sa bude predstavovať ako tá súdržná, sympatická, s veľkými víziami a hlavne so starostlivosťou o občanov tohto štátu. V tom táto vláda nie je iná, nie je dôvod, aby bola. No a teraz to nepríjemnejšie. Už na začiatku bolo jasné, že táto vláda nebude úplne takou istou vládou Roberta Fica ako tie predchádzajúce tri. Jednak je pomerne by som povedal, má pomerne malú súdržnosť, pretože sú tam elementy, ktoré Akákoľvek iná vláda by vlastne nezvládla, ja odkazujem teraz predovšetkým na tú SNS, ktorá vlastne ani nie je SNS. To je, členovia SNS sa vlastne nedostali do parlamentu. Na Slovensku je množstvo starostov, ľudí, ktorí v tých štruktúrach SNS pracujú a možno aj boli frustrovaní, že sa tam nedostali. Teraz, jednoducho, teraz to už vieme všetci. Jednoducho keďže... je, to, je to výkvet dezinformačnej scény Slovenska mm -hmm. a presne tak to aj vyzerá. To prináša problémy komukolvek, dokonca aj takým technikom moci, ako je Robert Fico, ktorý to musia zachráňovať. Čiže bolo jasné, že o veľkej súdržnosti sa nedá hovoriť. A keď o nejakej súdržnosti vôbec môžeme ju spomenúť, no tak je to poprvé snaha udržať sa pri moci čo najdlhšie, to znamená do ďalších volieb 2027 za akúkoľvek cenu a to si myslím, že sa im aj podarí i keď ono sa tu bude rozpadávať, sme možno aj zmenšovať, napriek tomu možno aj z pozície menšinovej vlády, Robert Fico to udrží, ja som o tom takmer presvedčený, jemu sa vlády nerozpadávajú. To, som si, to si mi zobral otázku. N nie, na jemu sa vlády nerozpadávajú a naozaj cesta k predčasným voľbám na Slovensku je natoľko zložitá, na, natoľko skomplikovaná legislatívne, že aj z pozície menšinovej vlády alebo s potrebou rôznymi spôsobmi presviečať niekoho z opozície, aby ad hoc, alebo dokonca celkovo hlasoval dlhodobejšie za plány tejto vlády. To Robert Fico ukáže, že má tieto schopnosti. Opäť, nepochybujem o tom. No ale to, čo ich drží spolu, to je, to je pocit chlapcov z Mokrej štvrte, ktorí niektorí jednoducho majú niečo na rováši a chcú zabezpečiť, aby boli nedotknutelní. To je ten skutočný tmel tejto koalície. A tak, ako to bolo v prípade troch vlád Roberta Fica v minulosti, táto vláda tiež neposunie túto krajinu nijak zásadne dopredu. Už teraz to naznačujú, iba odbočím, konsolidácia, ktorá v skutočnosti žiadnou konsolidáciou nie je. Každý, kto iba trošku tomu rozumie, tak predsa vidí, že je to spôsob, ako vybrať viac peňazí z krajiny, od firiem a od ľudí, aby sa ešte viac peňazí mohlo rozdať. Hej, ano, lebo toto, toto, toto hovoria, že konsolidácia nie len šetrenie, ale ozdravenie. A že no ozdravenie, ozdravenie, toto vlastný, žiadne že ozdravenie otázka, že... nie je práve naopak, to je skomplikovanie života ľuďom a to je skomplikovanie podnikateľského prostredia v tejto krajine. To znamená, o rok budeme presne v tej istej situácii, čo teraz možno dokonca horšej. Je blízke istote, že budú musieť rozmýšľať nad úplne neštandardnými postupmi, ktoré ešte aj teraz možno oni sami nechcú úplne riešiť, ako je zmena alebo dokonca rozpúšťanie druhého piliera dôchodkového systému, lebo jednoducho tie peniaze od budú musieť brať. Pokiaľ to nie je na skrátenie, pokiaľ tie veci nie sú naviazané na reformy alebo na to, že jednoducho otesáte niektoré z tých sociálnych výdavkov, to v podstate nemá zmysel. Je, poškodíte ekonomiku a o rok ste v tej istej situácii, v ktorej ste boli. Na tomto je momentálne, teraz to hovorím ako ale je na tom v podstate zhoda medzi ekonómami niečo, čo sa volá proste konsenzus odborníkov v tejto téme. Takže to ani nie je konsolidácia. Čiže toto, toto je proste vláda, ktorá opäť vyšťaví túto krajinu, tak ako ju vyšťavili tri predchádzajúce vlády Roberta Fica, ktorého môžeme charakterizovať nielen ako šikovného technika moci a skutočne klobúk dole pred jeho schopnosťami, ale na druhej strane zároveň môžeme negatívne povedať, že je to človek, ktorý mal v moderných dejinách Slovenska najdlhšie moc v rukách a urobil najmenej. A tu sa chcem spýtať ako sociologa, lebo sa hovorí, že, no, že voliči si niekedy pamätajú iba od výplaty k výplate, že a, bude sa meniť ten pohľad tých voličov, budú to čítať tak, ako im to hovorí táto vláda, alebo inak? No to nevieme. Všetko závisí od interpretácie. Jako my sociológovia zvykneme hovoriť, že tá realita nie je dôležitá, dôležitá iba percepcia, vnímanie tej reality. Mm -hmm. Čiže pokiaľ uh, médiá uh, samotný Robert Fico na sociálnych sieťach alebo alebo konec koncov médiá nejaké dezinformačné, alternatívne, dostatočne dlho a dostatočne svedomito budú predávať ten príbeh tak, že táto vláda iba musí riešiť to, čo vyrobili tie predchádzajúce no tak môže byť situácia, že ľudia, že ľudia to pochopia tak, že áno, že Robert Fico je vlastne ich záchranca. Práve preto, mimochodom, iba odbočím. Napriek tomu, že sa nedostanú k lekárovi na čas, že deň áno, budú lebo... mať menej peňazí, lebo si nakúpia menej. Presne za... tak, otázka, že ako to budú vnímať. Preto napríklad ja som, si, ja som bol pomerne, teda dlho značne kriticky k tomu, akým spôsobom rôzne časti opozície zareagovali na nástup tejto vlády. Nebudem to ukrývať. A teraz sa mi zdá, že niektoré časti opozície, ktoré nešli do nejakej konfrontácie, tak vlastne urobili zaujímavú vec. Snažia sa bojovať na bojsku súpera. Je obrazne povedané. Urobili presne to, čo urobil Donald Tusk v Polsku, keď prešiel s témami na stranu PISu a na tom bojsku proste sa snažil vybojovať ten boj. A veľmi úspešne. No a teraz sledujem, že napríklad PS, niektoré časti PS, začínajú hovoriť o témach, ako je cena vajec a, a to, že masla, e, samozrejme masla, ale vajcia, ktoré majú byť naozaj vajcia v DPH 23, alebo je to základná potravina s 5%. Áno? A to je zrazu téma, ku ktorej sa vedia vysloviť úplne všetci. Úplne celá krajina má na to nejaký názor a cítia, že to, že to je ich problém každodenný. To si myslím, že to je, to je vhodný spôsob. Lebo práve iba takýmto spôsobom tá opozícia teoreticky môže presvedčiť ľudí, že tá vláda to robí zle. Ako pri, uh, priniesť tú tému skôr aj svojim spôsobom, ako keby postaviť na. Áno, no ale hlavne nie automaticky a za každú cenu ísť do konfrontácie mm -hmm. a nepresviečať ľudí uh, vzletnými intelektuálnymi témami, ktoré my tu dvaja môžeme teraz pekne rozobrať o tom akým spôsobom sa bude formovať politika Európskej únie po prípadnom víťazstve Donalda Trumpa v, vo voľbách, že už je pripravený celý, celá časť v komisii, ktorá má zabrániť alebo aspoň reagovať na obch, prípadnú obchodnú vojnu medzi USA a Európskou úniou. Tomuto ten človek bežný nerozumie, respektíve ho to nezaujíma. Aj keby tomu rozumel, ho to nezaujíma. Ono to bude mať na neho dopad, hej? lebo to, mm -hmm. ten prípadná vojna bude, bude dopadať na hlavy napríklad ľuďom, ktorí pracujú v tých automobilkách. Čiže to môže veľmi poškodiť slovenskú ekonomiku zameranú na export. Ale tí ľudia to tak necítia. Čiže v tomto zmysle všetko bude závisieť od interpretácií a, a v tomto zmysle od štandardných médií. Poďme ďalej. Veľmi sa hovorí o tom, ako slovník politikov zhrubol. Konec koncov videli sme to na slovách poslanca Hulieka, Hulieka ktorý použil pomerne neúctivý slovník, teda k poslankyni Plavakovej. A čo ma zaujal, povedal, že, že, pán Danko od neho práve žiadal ešte vyostriť ten konflikt. Čo si o tom môže myslieť občan, ktorý Aspoň si myslím, že teda posiela toho poslanca do toho parlamentu, aby robil niečo pre krajinu a vlastne potom zistíme, že tam išlo možno, že o niečo iné aj v tomto konkrétnom prípade. No najprv k tej vulgarite. No my sme v takej zvláštnej pozícii na Slovensku, pretože, a nepoviem nič teraz nové a prekvapujúce, ale určite to pre niektorých bude urážlivé. Slováci sú v Strednej Európe známi tým, že sú trošku vulgárni a, a že vedia byť grobiani. Takto nás vnímajú mnohí. Poliaci, Česi, neviem, ako je to v Maďarsku. Vnímajú nás síce ako veselých a že sa s nami teda dobre vždy posedí, ale že tie vulgarity je veľa. Proste toho grobianstva a v, v tých našich končinách je veľa a hlavne príbúda. A to všetci, ktorí si pamätáme 90. roky, oni neboli ľahké v mnohých ohľadoch, ale miera vulgarity bola predsa len nižšia. To, čo si dnes ľudia trúfajú vo verejnom priestore, je bezprecedentné. Samozrejme, že k tomu prispela, prispeli aj tie sociálne médiá, ale ľudia si svojím spôsobom vznikli a keď mám použiť výraz pána Danka, tak otupievávajú, takže už, už aj dokonca niektorým to prípada celkom normálne. A zároveň ale platí, že jedna časť spoločnosti, určite aspoň polovica tej spoločnosti, tej, tejto nesmierne vadí a u, už majú pocit, že krajina je natoľko vymknutá, že aspoň sa, sna, aspoň sa snažme k sebe začať správať elementárne slušne. Čiže v, v čase, kedy už je to zlé, tak predsa len si myslím, že niektorí zaťahujú ručnú brzdu. Hej? Lebo ak by sa toto malo teda dostať ďalej, tak od toho už je vlastne iba krok k nejakým fyzickým potýčkám, ktoré občas mimochodom vidieť v politickej kultúre niektorých krajín skôr na východ od nás, nerád by som, aby sme tam skončili. No každopádne, ono sa veľa hovorí o tom, že by to malo byť inak, ale realita je potom akože v tom parlamente úplne Nie, Ale, ale myslím, myslím si, že Ale teraz naozaj budem sa snažiť byť veľmi pozitívny. Prípad a tá, tento exces pána Huliaka, ako v niečom bol vlastne dobrý, pretože on prešiel tak cez červenú čiaru, že mnohí ľudia, a teda treba povedať ľudia z hlasu, smeru, povedali, toto je naozaj cez čiaru, takto to naozaj nesmie vyzerať. Čiže v to to, to, niečo to, niečom to bolo dobré. Paradoxne. Po, poďme na ďalšiu aktuálnu tému a to je hymna my sme sa včera dozvedeli teda, že pani ministerke Šimkovičovej sa pomerne dlho podarilo tajť to, že sa pripravuje hudobná úprava a hymny e, spoznáme tú verziu až 1.1.2025 ale moja otázka je je to správne má štát občana prekvapovať alebo má byť to transparentnejšie Takto, ja, ja, sa, ja v princípe súhlasím s ľuďmi, ktorí na to zareagovali a povedali, že toto nie je najväčší problém tohto štátu momentálne. V princípe to podpisujem, toto naozaj nie je to najväčšie, najväčší problém. Ale zároveň hovorím, v tomto prípade ja by som sa úplne kľudne pridal k tým, ktorí hovoria, že poďme niečo meniť s tou hymnou. Akurát ja by som nezostal pri tom, čo sme si vypočuli od tvorcu od pána Oskara Róžu, že teda treba to zahrať nie v molovej tónine, ale v durovej a urobiť tam nejaké iné aranžma. Však to je legitímne konec koncov. Ja by som bol ďaleko radikálnejší. Ja, keby teda to bolo na mne, tak ja by som tú hymnu zmenil úplne. Prečo? A ako? No tak začneme od toho, že ona tie slova boli napísané v polovici 19. storočia pánom Matuškom, ktorý v tom čase tí ľudia, to boli mladí národovci, ktorí boli hlboko frustrovaní z toho, čo sa v hornom uhorsku dialo a v akej pozícii vlastne bolo to, čo sa nazýva slovenský národ, oprávne neboli frustrovaní a v takomto v tejto ponúrej nálade pán Matuška napísal ťažký text. Áno, zastavme ich bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Áno, v tom vidieť vlastne ťažobu tej doby. Zároveň to vsadil do, ako aranž, aranžmávovo sa to vsadilo do pesničky, ktorá je vlastne pohrebná, kopala studienku, padla do nej. Nemyslím si, že akože pohrebná pesnička je to úplne zna, akože značka ideál mať toto za hymnu. Uh, no ale dobre, veď Slováci si na to zvykli, je to, je to v poriadku. Ale dnes, keď Slovensko predsa len napriek všetkej našej kritičnosti, alebo se, by som povedal reflexívnosti, skôr tak by som to nazval, uh, môžeme hovoriť, že Slovensko je predsa len pomerne úspešná krajina, rozhodne pomerne moderná krajina. No tak mať pesničku, ktorá je takto ponúrá, ktorá vlastne neodzrkadluje niektoré úspechy tej krajiny. Veď to konec koncov všetci vidíme, keď vyhrajú športovci reprezentujúci Slovensko, zrazu sa ozve, nie je tá veselá Marsej sa v prípade Francúzov, alebo taká, taká oduševnelá mm -hmm. americká hymna. Alebo konec koncov, však môžem dokonca aj tú rúsku zobrať. Môžem zobrať z rôznych koncov. Ozve sa, sa pomerne ponúra, smutná pesnička, ktorá prináša vlastne takú, takú zvláštnu Ťažnú atmosféru, tým. ťažobu. Uh -huh. A vlastne potom, potom sa ľudia divia, potom sa pýtajú, prečo sme tu všetci takí frustrovaní. No tak lebo však aj takú hymnu máme. Čiže keby, inými slovami, ja by som úplne kľudne, keď už teda takáto debata bola otvorená pani ministerkou, ja by som to zdvihol zo zeme tú tému a povedal, výborne, poďme sa o tom seriózne baviť. Mimochodom, Slováci majú viacero hymnických piesní. Mm -hmm medzi iným aj hej Slováci a ďalšie, ďalšie by som vedel vymyslieť, ktoré sú všetkým známe, všetci ich vedia spievať a všetci sú s nimi nejakým spôsobom identifikovaní. Kľudne urobme súťaž, že či niektorá z týchto hymnických piesní nie je možno v tejto chvíli lepšia. Inak ty si povedal, že pani ministerka otvoril diskusiu, aby som ťa poopravila. Pani ministerka neotvorila diskusiu, tú diskusiu otvorili ktorej novinári. My sme včera poslali asi 10 otázok samozrejme na rezort kultúry, dostali sme tlačovú správu, na ktorej na jednu z tých otázok iba. No Ale... a ešte som vlastne zabudol jednu vec, že tá. vlastne ma to teraz napadlo, ona tá pesnička práve preto, že z polovice 19. storočia ten text, tak on vlastne hovorí v takom esencialistickom duchu o Slovákoch, vlastne nereflektuje, že v dnešnom čase to sú skôr občania Slovenska. Toto som ano, chcela povedať. A, kodom, a to je tak, že napríklad tá česká hymna, ona, ona vlastne hovorí o zem, Zemne česká, domov múj. áno, čiže je ako keby otvorené to pre všetkých. Napriek tomu, hymna, že ten... Text tiež pochádza z 19. storočia. Čiže inými slovami, napríklad aj takáto dimenzia, nakoľko je tá e, pesnička, e, hymna text inkluzívny voči iným, to by som tiež zobrala ako do úvahy. Presne toto som včera, som totiž to hľadala v archíve a mali sme tam, našli sme tam uh, pripomienku ešte od Antona Popoviča, ktorý hovorí, že by to bolo znelo krajšie, keby to tempo bolo pomalšie, takže tie otázky tu sa tu už vynerali dávno. A mala som tam veľmi teda, uh, starý synchron rozhovor s Miroslavom Kusím, ktorý presne toto uh, hovoril, že veď my, my, tu máme aj, aj Rómo, aj Maďarov, prečo by mali spievať, že Slováci ožijú, keď vlastne aj oni v tejto krajine žijú, už nie sme slo, že sme Slovenská republika ako štát, ale aj tu chcem doplniť teda, že to by sa muselo teda meniť ten zákon, lebo v prílohe toho zákona o štátnych symboloch tam je to všetko veľmi presne popísané vrátane tempa, ktoré vraj teda chce zmeniť neviem na, do akej miery, ale zase ľudia ti môžu na to povedať, že ale veď tam to je naša história a my chceme, aby tá história bola v tej v tej hymne, hej? Áno, ja ale ja som úplne v pohode s tým, uh -huh. ak veď však dobre, veď nech je tzv. celonárodná diskusia, uh -huh. ak väčšina ľudí a sme uh -huh. schopní to odmerať aj vo výskumoch verejnej mienky, povie, že takto to chcú. Výborné, tak takto to chcú. A tým pádom, ako je, je po diskusii, ale potom si sa aj povedzme, že či zmena aranžmánu je, je vlastne akože vhodná, potrebná, lebo možno, že ľudia budú natoľko, a teraz to hovorím ako v dobrom, konzervatívny a tradičný, že povedia, takto to chceme. Mimochodom, toto isté urobili Rusy v 90. rokoch. Po rozpade Sovietskeho zväzu zrazu im niekto zmenil hymnu na Rusku. No a oni potom povedali, no ale my chceme tú sovietskú starú, s No tak sa zmenili síce slova, ale hudba zostala. Čiže uvidíme, ako toto tiež dopadne, ale každopádne možno je to o, téma na širšiu diskusiu a na nejakú väčšiu zmenu. A poďme ďalej a mám tu ešte že poznámku, že na aké informácie máme právo ako, ako média od politikov, ale k tomu sa ešte vrátim. Ale ešte jedna taká aktuálna vec. Opec opäť tu máme po dvoch rokoch tému, teda, že navyšovania miest o, o, lekárov, oni si pred dvoma rokmi teda, o, vydobili takú dohodu, a teraz najskôr sa spýtam na jednu vec. Bola tu pani ministerka Dolinková, ktorá im vedela ponúknuť akurát kávičku. Viem, že na tú legendárnu kávičku ich volala, ale nevedela im ponúknuť tie peniaze minimálne nie tým sestrám a zdravotníkom. Ako sa to už podarilo novému ministrovi? A čo si zase ten človek, volič, môže myslieť? Lebo ja by som si asi myslela, že veď tá vláda ako taká, teda buď sa rozhodne, že má na to peniaze, alebo nemá na to peniaze, tak toto môže vnímať, že je to otázka osôb a obsadenia. Yeah. <sighs> Nie som odborník na zdravotníctvo, ale zároveň viem, ako zložité to je. To je naozaj elektrické kreslo v tej vláde. Slovenské zdravotníctvo sa je v nejakom type regrese, alebo v takom postupnom zosúvaní sa z predchádzajúcich pozícií v podstate 35 rokov. Jediné reformy, ktoré tu prebehli a ktoré boli do značnej miery odmietnuté samotnými lekármi, ale dodnes vlastne to boli jediné poctivé reformy. Boli reformy, ktoré robil pán Zajac a pán pažitný času a teda to už, to už je viac ako 20 rokov. E, tie, tie reformy vlastne neboli dokončené a odvtedy je to vlastne príbeh nejakej ne, nedokončenej piesne, ktorú, ktorú sa vlastne už nikto ani netrúfa si dokončiť. E, a ja si takom... myslia, že to ilustruje napríklad Nemocnica Rásochy Áno, a Údelnice no, do Koše, pre, to také, tak. kde... A je to vlastne taký príbeh zúfalstva, hej, teraz to hodnotím, by som povedal uh -huh. v tej najvyššej rovine, taký príbeh zúfalstva, kde vlastne isté drobné a potom aj výraznejšie úspechy e, veľkých hráčov podnikateľskej sféry presviečajú politikov, že no tak a možno, že naozaj nebude iná cesta ako zmena na akciové spoločnosti. Pozor, ja to vôbec nepropagujem teraz, mm -hmm. ale vidím, že tí, ktorí boli radikálne proti pred 20 rokmi, tak tí istí dnes hovoria, no tak asi budeme musieť tie nemocnice zmeniť na akciové spoločnosti. V čo ja vidím, nie ako zmenu názoru, ale prejav naprostého zúfalstva, keď ľudia, ktorí sa oficiálne stále hlásia k silnému štátu, k lavicovým pozíciám, ktoré by vlastne toto nemali dopustiť, tak hovoria, tak asi to naozaj inak nejde. No čiže e, inými slovami, tu je tu chyba elementárna vízia, po prvé, nejaká ucelená, no a po druhé, skutočne to je už dávno premiérska téma v krajine, kde v týchto dňoch, tak ako tu sedíme, nemenovaná poisťovňa odsúva jednodňové operácie ľudí, lebo naozaj to už nemá z čoho preplácať tak máme problém. Hej, Proste ten problém je veľmi vážny a evidentne každým dňom bude narastať a bude vážnejší. No a s istou dávkou by som povedal, také škoda radosti hovorím, Robert Fico vždy nesmierne kritizoval tých, ktorí tzv. neboli schopní zdravotníctvo posunúť dopredu. No a mimoriadne sa tešil, keď mali veľký problém pani Radičová a neskôr pán Heger, keď boli pri moci. A vtedy tí lekári skutočne si vedeli vybojovať svoje. No tak teraz uvidíme, že ako lekári úspejú s vládou Roberta Fica. No a to som ešte chcel spýtať, že kde tam vidíš ten problém v tej komunikácii? Ja nechcel som sa pýtať, že na akej strane si, lebo to, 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 ako, to sa asi nedá, ale... Kde sa tam stala chyba? Lebo na jednej strane teda lekársky odborári hovoria o tom, že ako to majú oni vnímať, keď oni podpíšu s vládou nejakú dohodu, veria jej a jednoducho vláda im ani nič neoznámi, len oznámi verejnosti, že tak ideme to meniť a vlastne táto dohoda neplatí, lebo ho konsolidujeme. Na, akože, a teraz neviem, že či vôbec budú dôverovať nejakej ďalšej dohode. Na druhej strane verejnosť to môže vnímať tak, že no, my sme im, akože my sme boli na ich strane pred dvomi rokmi, podporili sme ich kvázi v tom ich boji za lepšie platy, aby nám neodchádzali do zahraničia, ale my ako pacienti necítime ako žiadnu zmenu. Hej? Kde je tá chyba v komunikácii? Je, je, to, je to zložitejšie, než to vyzerá. A ja, ja musím povedať, že v tomto prípade ale platí, že dohody by sa mali proste plniť. Ak je nejaká dohoda tak buď dodržím, alebo presne, ako si ty naznačila, musím si s tými ľuďmi sadnúť a veľmi poctivo im vysvetliť, že nemôžem dodržať niektoré časti tej dohody, lebo mám rozsypané verejné financie. Ale oni neurobili ani jedno. V takej situácii, každý z nás, kto by bol vystavený tejto situácii, si povie, čiže vy budete s nami komunikovať takto na hulváta? V poriadku. Takže my tiež. No inak to som to bol... To nie, to, je, to že... je, akože teraz vôbec to, to, ani nie je o nejakých teóriách. Áno, každý si to vieme predstaviť vo svojich osobných životoch, že nedodržíte dohodu a ani a ešte nás aj podvediete potom a ešte sa nám drzo pozeráte do očí. V poriadku, tak my budeme hrať takto isto tiež. to bolo zaujímavé pozorovať, že ako ten istý človek, keď je v opozícii, to vníma a potom, keď je vo vládnej koalícii, čo si ty naznačil, lebo ja som našla v archíve tiež staré, to je taký archív, je také, také veľké bohatstvo, tam sa dá nájsť všeličo. A našla som pani, tedy, ešte nie ministerku, tieňovú ministerku Zuzanu Dolinkovú, ktorá hovorí, okamžite si s tými lekármi mali sadnúť a mali toľko veľa času. Ale vo chvíli, kedy tam bola ona, a, a jednoducho neprišlo k žiadnym nejakým takýmto rokovaniam, o ktorých hovorila úplne inak, ako keď bola v tej, v tej vládnej opozícii. A, a znovu, ktoré, tak, znovu no, naozaj ne, nechcem, nechcem do toho akože vstupovať ťažkými topánkami, lebo to je príliš zložitá téma. Jednoducho ľudia ale musia chápať, že obrovské množstvo lekárov. Na rozdiel od nás ostatných aby som povedal, lekári, platí to pre lekárov, platí to pre učiteľov, to sú jedni z mála tých, ktorí sa vlastne nepohybujú v prísne tržnom prostredí. Lebo my ostatní sme nejakým spôsobom nútení uh -huh. sa pohybovať v tržnom prostredí, kde platí má dať dál, áno, uh -huh. platia nejaké, nejaké pravidla trhu, dopyt ponúka, keď sa tieto dve krivky stretnú, uh -huh. prichádza k dohode. No len pozor, učitelia, napríklad učitelia, a ja o tom teda niečo viem ako učiteľ, alebo, alebo koniec koncov, lekári sa nepohybujú v prísne e, v takomto prostredí. Čiže e, všetci okolo nich tam sú a lekárom povedia, no ale však, však ste zaplatení, tak robte svoju prácu. No ale niektorí nepochybne nerobia tú prácu poctivo. Jasné, ako, ako všade. Ale potom sú lekári a nie je ich úplne málo, ktorí už viac robiť nemôžu. Proste ako naozaj sa to už nedá. Hej, a ja neviem, teraz si vymyslím, niekto tlačí na efektivitu a urobte ešte viac pacientov. Musíte byť, no ale ten psychiatr, čiže čo, on má skrátiť návštevu toho pacienta na koľko? Na 4 minúty? Uh -huh. nič nevyriešia spolu. Hej? Čiže ono, ono to má nejaké limity. Uh, a, to, a to tržné prostredie sa tam úplne nedá vpustiť. No a teraz otázka je, to je tá obrovská policy výzva, ako tieto dva svety zladiť uh -huh. a, a nikoho nepoškodiť. A to ešte si otvoril ďalšiu tému, ktorú hovoria, o ktorej hovoria lekári, že jednoducho aj to odmenovanie nie len podľa teda toho, že nejaké tabulkové, ale aj... Uh, aj podľa, podľa vlastne toho, kto je aký dobrý, hej? To, sa, všetko sa dá odmerať, sa hovorí, nie? Ale poďme teda k tomu, čo sme sa vlastne pôvodne plánovali venovať. Ja keď som ti volala, tak som ti povedala, že veľmi by som sa chcela porozprávať o tom, kde sme sa ocitli. My keď sme sa spoznali, to bolo veľmi dávno, vtedy sme ešte neboli napríklad v Európskej únii, to bola téma vtedy, že kedy sa dostanem do Európskej únie, na to, Vtedy, keď sme sa rozprávali, ako si si myslel, že bude vyzerať ten rok 2024 napríklad, ktorý teraz žijeme? A ak, ak nie sme tam, kde si si myslel, že budeme, tak kde sme zle odpočuli? No teraz, teraz mnohí, to, keď to budú počúvať, asi si povedia, že hovorí zo mňa veľká naivita. Ale nebol som v tom sám. V roku 89, na začiatku 90. roku, sme si mnohí mysleli, že to bude veľmi ťažké, že to bude trvať dlho a pod tým dlho sme si predstavovali povedzme 10 rokov, že to bude veľmi, veľmi náročné, ale že ideme doháňať, dobiehať Nemecko. To bol, my sme boli predsa z toho vyspelého Československa, ktoré spolu s NDR bolo perlami tej zvieracej farmy. A tak sme povedali, no nie, je to, bude to veľmi náročné, ale raz to dáme. Prešlo 35 rokov. No ja iba pripomeniem, že keď niekomu to sa zdá, že teda 35 rokov, veď to sme ešte... Ja to počúvam každý deň, že my sme taká mladá demokracia, taká mladá krajina. Tieto nezmysly, ktoré nemôžem počúvať. Nemecko po 35 rokoch, od 45. vstalo z ruín. To Nemecko bolo úplne zlikvidované. Z východu prišlo okolo 14 miliónov nemeckých utečencov z krajín strednej a východnej Európy, ktorí boli vyhostení, utiekli, nemali kde bývať. A v roku po 35 rokoch sa písal rok 1980. V 1980 západné Nemecko bolo najvyspelejšou krajinou západnej Európy s obrovskými finančnými prebytkami. Celé Nemecko bolo opravené. Nemecko bolo motorom Európy a však dodnes zostalo so všetkou kritičnosťou, ktorú dnes vidíme. Čiže buďme úprimní, no nám sa to moc nepodarilo. A navyše, Slovensko, ktoré bolo súčasťou Československa a napriek tomu, že po rozdelení malo svoje temné chvíľky, po Zurindových reformách bolo, bolo Slovensko v tesnom závese za Českou republikou a Slovinskom. A vyzeralo to, že ak sa budeme dostatočne dobre snažiť, že sa dotiahneme na úroveň Českej republiky a že čisto hypoteticky môžeme dobiehať dokonca tak vyspelú krajinu, ako bolo Slovensko vtedy. A že dokonca môžeme byť premiantami tej strednej a východnej Európy. No, 35 rokov po 89. Slovensko beznádejne predbehli pobaltské krajiny a Polsko a okolité krajiny všetky dokonca vrátane v mnohých ohľadoch Maďarska, ktoré nie je dobre riadené a napriek tomu nás predbieha a aj na moje isté zdesenie, a teraz nech mi odpustia všetci, ktorí majú nejakú silnú, pozitívnu, emocionálnu väzbu k Rumunsku, ja to nemyslím zlom, dobieha nás Rumunsko v mnohých ohľadoch. Rumunsko je veľký trh, ktorý sa dobre naštartoval, možno, že tam sú ešte stále nejaké silné infraštruktúrne deficity, ale z hľadiska budúcnosti, ak sa trendy udržia, tak Rumunsko nás nie tak v ďalekej budúcnosti predbehne. My sme jednoducho v mnohých ohľadoch sa dostávame na úplný koniec prakticky všetkých hodnotení. Nech zoberiete grafy a tabulky už takmer vo všetkom, tak Slovensko zažíva proste regres. My padáme a ocitáme sa častokrát na úrovni Bulharska a teda musím povedať, že aj z hľadiska nejakého mentálneho, keď sa keď ja sledujem eurobarometre, tak my už vlastne ne, nedržíme veľmi krok s našim okolím. To je pre mňa, priznám sa, ktorý neočakával v istom momente už veľa, uh -huh. nebudem klamať tak ešte aj pre mňa je to desivé je, to oveľa je horší, že ako si si myslím, že áno aj. a to ešte ja som označovaný za toho negativistu ale v skutočnosti aj evidentne aj ja som bol naivný pretože Slovensko padá ešte väčšou rýchlosťou ako sme si mysleli no inak viem si predstaviť aj nejakú tlačovú konferenciu ktorá na toto by reagovala a ukázali by nejaké iné grafy ktoré zaslohy ale ale každo ale asi by sme to mali cítiť aj subjektívne presne na tom že či dostaneme takú istú liečbu ako napríklad v Česku lebo v Česku, tu sa stáva že je jednoducho ľudia, len preto, že sa narodia na Slovensku, keby sa narodili kdekoľvek inde, nedostanú liečbu, ktorá je už všade inde štandardná, proste u nás nie. Čiže možno, že aj takto to treba Pre, vidieť Presne tak, a ľudia hlavne, a... a... ľudia totiž to vždy, keď sa pomeriavajú a porovnávajú s inými na Slovensku, veľmi často chytajú do rúk e, také, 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 indikátory, ktoré sú naviazané na infraštruktúru. E, stav železníc, diálnic, ciest, plinofikácia, elektrifikácia, optické káble. A tam skutočne v týchto ohľadoch nie sme na tom tragicky. Áno, teraz niekto povie, no počkať, počkať, čak s tými diálnicami to zase až také veselé nie je. Nie, ale nie je to veselé ani v mnohých iných krajinách. Mm -hmm. Proste ne, nevnímajme nevyhnutne veci, ktoré súvisia s betónom, e, železom a tak ďalej. Poďme na iné indikátory. A to, to, sú, to sú indikátory, e, aká je kúpna sila obyvateľstva. Ona systematicky klesá. My sme už dokonca sa dostali naozaj na úroveň toho Bulharska, kde, lebo síce zarábame v priemere viac ako Bulhári, Rumúni a mnohí ďalší, no ale je tu taká drahota, že to v skutočnosti kúpnu silu zráža nižšie. Písatesty. testy. Naše deti sú proste ohlúpnuté. Nikto v strednej Európe v písa napríklad v čítaní s porozumením, neklesá s takou rýchlosťou ne? ako Slovensko. Toto, je to, a to, toto, proste, toto neprebijete, hej? lebo toto sú, to je trend v posledných desiatich rokov a navyše on sa každým rokom zhoršuje. Veď toto čúvame od učiteľov každý druhý deň. No ale nikto nereaguje. Ne? Alebo nikto nereaguje dostatočne na to, aby sa tie trendy dali zvra zvrátiť. A uvidíme, že aký dobeh bude mať reforma, ktorá sa stále rozpráva a my ju teraz vidíme vlastne iba u tých najmenších detičiek. Každopádne, ale teda kde sme zle odbočili, že robili sme málo reforiem, alebo jednoducho sa tu predali štátne podniky, rozpredali, alebo že kde, kde to začalo a že čo, čo je také, že čo je vynikom toho... Barbara, toho to je strašne veľa. To, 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 áno, ne nemôžeme tak dlho sedieť. Ano, ale ale... možno vypichnúť také najdôležitejšie veci. Okay. No, ja, ja, a teraz paradoxne, tí, ktorí sú tak technickejšie orientovaní, tak budú sklamaní, lebo povedia, že no tak to je také banálne. Uh, no my sme zlyhali hneď na, v úvode transformácie, pretože, keď to mám povedať tak veľmi pateticky, tak najlepší veľmi rýchlo začali strácať nádej a tí najhorší stra stratili akékoľvek zábrany. A niekto povie, no a to bolo všade, to aj v iných krajinách, mafia sa objavila a tak ďalej. Len tu bohužiaľ to všetko malo, malo pomerne oblúdne podoby. Jednoducho hneď na začiatku tá transformácia sa vydala problematickým. Pro problematickým smerom vytvorila sa skupina veľká skupina oligarchov ktorí začali postupne určovať pravidlá hry a teraz niekto povie, no ale však to je všade no nie je. V susednom Polsku rozdiel je ten, že v susednom Polsku sú síce bohatí ľudia ktorí samozrejme majú snahu vplývať na politiku, ale nikdy sa tam nevytvorila vrstva oligarchov, tak ako na Slovensku, na Ukrajine alebo v Rusku. Inými slovami, my sme nepomerne viac, systém. áno, ale my sme nepomerne viac vlastne podobní tým systémom, krajinám, ktoré sú vlastne mimo Európskej únie, ako bolo Rusko, dneska Rusko už je teda ďaleko vážne, vážnejšom stave, ale ako, ako pred vojnou bola, povedzme, Ukrajina. Uh -huh. Hej. My, my vlastne nie celkom kopírujeme ten model tranzície ktorý bol typický pre Českú republiku, Maďarsko, Polsko. Čiže my sme ten problém si vyrobili hneď na začiatku. No a potom prišiel Vladimír Mečiar, ktorý a od, od toho momentu sa vlastne traduje toto vytvorenie kapitálovej vrstvy slovenskej, ktorá ale vlastne nikdy neniesla nejaké e, silnejšie hodnoty, ktoré by mohli krajinu posúvať dopredu. Pretože či, sa pozriete do Českej republiky, Polska alebo Maďarska, vždy nájdete bohatých ľudí, ktorí mali, mali, nejaký presah niekam. Či už vnímali potrebu zmeny vzdelávania, alebo niekto kultúry, alebo niekto podporoval aspoň typ, nejaký typ médií, no. mienkotvorných. Na, naozaj nájdete tých príkladov nesmierne veľa, nechcem to v krát, pre krátkosť vyťahovať. No a na Slovensku, na Slovensku nič. Tu sú, tu sú oligarchické štruktúry, ktoré vlastne, keď im to aj niekto povie, že ale veď vy na nič neprispievate. Tak oni povedia ešte taký dotknutý, že no ale však my vyrábame zamestnanosť v tejto krajine. Veď my zamestnávame desiatky tisíc ľudí. Čo by ste ešte chceli? No a v tom je vlastne to hlboké nepochopenie. Hej? Mm -hmm. Proste, ja, čiže ja nehovorím, že oni sú amorálni nevyhnutne. Ja iba hovorím, že oni skutočne nemajú žiaden presah k tomu, že by, že by chceli nejako prispieť spoločnosti, v ktorej žijú ich to vlastne vôbec nezaujíma. Takisto, ako to nezaujíma častokrát veľkú časť politikov a v konečnom dôsledku, ako to prestalo zaujímať mnoho ľudí, ktorí úplne rezignovali. A aspoň jedna taká, ako nech sa tak pozrieme niekam teda ešte do budúcnosti, je ja možno otázka k tomuto, že ako máme teda víziu, alebo čo to vie zvrátiť, alebo ako sa to dá zvrátiť? No, to vie vždy zvrátiť to, že, že, má, že tá krajina má aj pomenovanú, ale častokrát aj môže byť nepomenovaná vízia, hej? Že, má, že, že vie kam ide. A máme na to. Máme no a to, to. je. To, no a toto je ten kľúčový problém. Slovensko sa nevyvíja niekam kde by možno to aj mnohých chceli, lebo vlastne nie je konsenzus o tom, kam máme ísť. Keď nás sledujú teraz veriaci ľudia, no tak oni všetci si pamätajú, sa hovorí, že dobrý kresťan by mal vedieť si klásť tri otázky základné. Kde som, kam kráčam. A kde je môj brat? Áno, čiže v, v, musím vedieť si, zadefinovať, kde som. V čom sa vlastne nachádzam? Kam idem? Kam kráčam? Či, teda, čo je moja vízia? Kam vlastne chcem dospieť? Čo chcem so svojím životom urobiť? A po tretie, kde je môj brat? čiže musí mať nejaký typ solidarity, empatie, solidarity k tým, ktorí ma obklopujú. No a tu nie je ani jedno. Kto má dať tú víziu? No, tak samozrejme, že spoločenské, politické, ekonomické elity, uh -huh. no len oni vlastne v prípade Slovenska veľmi často nie sú elitami v tom normatívnom slova zmysle. Hej. Oni sú elitami preto, lebo či už majú veľa peňazí, alebo majú nejaké, nejaké významné postavenie spoločnosti, ale oni nie sú vlastne v normatívnom slova zmysle týmito elitami. A, a vlastne ich to ani, ani, vlastne ich to netrápi. To je ten problém. Samozrejme, že nás doháňa to, že my sme tá bývala silne egalitárna krajina, kde všetci si boli rovní, rovní v chudobe a rovní v tom, že všetci boli prakticky nevzdelaní. Áno, tu bolo pár vzdelaných kňazov, ktorí boli veľmi výnimoční, alebo potom takí ľudia ako ja neviem, Zechenter, Lasku. Komerský, ktorý bol lekár, ale zároveň bol spisovateľ. Ale to boli také drobné časti tej spoločnosti, ktoré nikdy nemali nejaký zásadný vplyv na ňu. E, no ale paradoxne nám to vydržalo do dnešných dní. Čiže, no, čiže... ľuďom to asi nechýba, lebo ľudia pozerajú na to, či si budú len... zajtra si niečo kúpiť. No a dobre, račka. len pozor. No? Ak neviem, kam idem, uh -huh. tak tam nikdy nedôjdem. To je veľmi jednoduché. Toto no, je či... taká, taká či... akademická debata. Nie, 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 práve, že nie. Toto, nie? Toto, toto, t v tejto chvíli to vôbec nie je akademická Aha. debata. Ak neviem, kam idem, nemôžem tam dôjsť, lebo neviem, kam idem. V prípade Slovenska to je... A, a, a skutočne o tom hovorme úplne bez emócií, že to nie je o tom, že teraz sa chceme obviňovať alebo že chceme, chceme ublížiť jeden druhému. Sme krajina, ktorá nemá konsenzus o základných veciach. Uh -huh. Čo je dôležité v našej histórii? Kto sú dôležité postavy našej histórie? Prečo vlastne Slovensko existuje? Čo vlastne, chce, čo vlastne chceme povedať svetu? A teraz niekto povie, že no ale tak to je predsa samozrejme, nie? No nie je to samozrejme. Susední Česi sa od 19. storočia pýtajú ináč takú zvláštnu otázku, to by niekoho mohlo aj rozosmiať na Slovensku, ale vôbec to nie je smiešne. Jaký je smysl našich Dejin. To je poctivá otázka. Mm. Lebo túto otázku by som sa ja vlastne mohol spýtať Slovákov. Jaký je smysl vašich dejín? Mm. Čo chcete povedať svetu, svoju existenciu? No ale keď, a teraz pozor, ja to vôbec nehovorím zlom, pretože naopak, ja si myslím, že keď si na to poctivo zodpovieme, mm. tak vtedy budeme úspešní. Poďme ale ďalej teda, lebo toto to je výzva možno pre našich politikov a pre naše elity, ako sme povedali. Poďme ďalej. Mám tu takú tému, že vyhodnotenie predvolebné sluby versus povolebná situácia, to je niečo, čo sme všetci videli hlavne na billboardoch, lebo málo kto si z nás čítal tie niekoľko stranový, alebo teda aj, aj dlhší dokument. Aká je, aký je ten teda výsledok za teba? A možno, že aj taká podotázka, že bola nejaká vláda, ktorá v tomto bola špecifická, že aj reálne veľa z toho, čo slúbila, naplnila? Tak dve otázky vlastne som ti rovno položila. No tak to áno, istá problematická skúsenosť nás asi sprevádza dlhé roky, ale, ale férovo si myslím, že... Dve zúrindové vlády to, čo slúbovali, naplnili. E, a teraz pozor, neodkazujem sa k značne populistickému dzurindovmu heslu, že teda platy budú dvojnásobné. To on veľmi dobre vie, že to prehnal mimochodom. E, to Ale... Teraz všetci... V... Áno, áno, že mu to ale stá... napríklad aj Robertovi Ficovi, že hovoril, že do, myslím, do roku 2010 bude diálnica do Košic a teraz si z toho robia srandu ľudia, že možno by bolo ľahšie no, presťahovať viete... Košice na koniec diálnice. No nie, vieš, tak to ja by som mohol vyťahovať ešte horšie veci. V roku 1992 Vladimír Mečiar povedal, citujem, Slovensko bude do roku 2010 patriť medzi 10 najvyspelejších krajín sveta. Uh -huh. Fú, no tak to je... Teraz podľa mňa niektorí sa aj zasmiali teda, hej, úprimne, lebo to, to už je smiešné. Uh... Najmä z úst človeka, počas ktorého éry sme počuli, že Slovensko je čierna no. diera. No. Čiže, čiže problém je, že veľakrát, veľakrát sa tie vzletné témy po skúsenostiach rokov 90. a povedzme aj tých dzurindových vlád obmedzili na také jednorázové krátke heslá, a vlastne úplne e, bizarné témy e, pred týmito voľbami, ktoré boli vlastne v niečom také kľúčové, lebo oni vlastne hovorili o tom, že či Slovensko má vôbec šancu sa vrátiť medzi úspešné krajiny Strednej Európy, alebo bude krajinou, ktorá bude vegetovať niekde na okraji a bude mať pomerne veľmi zlé renomé, veľmi sa s nami nikto nebude baviť, obrazne povedané, naši predstavitelia budú na recepcii stať vedľa záchodkov a, a, naozaj nikto ich ani veľmi neoslovie. Mimochodom, takto aj teraz vyzerá to akože nerobme si srandu z toho. No tak o tom sa rozhodovalo a do týchto volieb strany prichádzali s témami ako nižšie ceny potraviny, niž, nižšie ceny masla a tak ďalej. No to je svoj... Ja, ja tomu akože samozrejme marketingovo plne rozumiem, no len sa potom nediume, že uviazneme, uh, uviazneme v tej situácii, v takej tej každodennej, každodenných témach typu medvede, vlky, mm. uh, maslo, uh, vajcia no, a čo týmto chceme povedať svetu? A, že, a že vlastne, a prečo, prečo, vlastne máme byť zaujímaví? A pre koho vlastne máme byť zaujímaví? prečo vlastne chceme, aby nás niekto mal rád? Alebo čo, rád, to sa preháňam. Aby si nás vôbec niekto všimol? Áno? Uh -huh. Ja si e... myslím, že si nás všímajú dosť vďaka niektorým našim uh -huh. vyhláseniam na druhej strane. Ale každopádne sa pýtam, bola tu teda tá Zurindová vláda bola takým tým výsledkom toho, že teda aj niečo z toho, čo slúbila, naplnila. Máme tu pokoj? Naozaj sa so pýtam. Pokoj, či je na ano. Slovensku? Neviem, či to je ten správny výraz. No nie, no pokoj... tak Slo, Slovensko je krajina, ktorá... Znovu, Slováci pomer, sú pomerne nešťastní ľudia. Vy, vyplýva to z výskumov, ktoré hovoria o tom, že, že tá miera šťastia samozrejme je naviazaná na nejaký ekonomický well-being. Aj na ale, očakávania? Áno, ale v prípade Slovenska Slováci by vzhľadom na to, ako je krajina vyspela ekonomicky, by mali byť šťastnejší mali by byť trošku vyššie. Sme pomerne nešťastná krajina, sme ľudia, ktorí sú naplnení frustráciami mm -hmm. Ej, a v tomto zmysle vlastne to, to nie je dobré prostredie, v ktorom, v ktorom sa pohybovať. Ako, no, áno, my sa vieme samozrejme výborne zabaviť, vieme byť hrozne veselí, ale že by to, že by sme boli ľudia, ktorí sú vo svojich životoch nejakí nesmierne spokojní, tak teraz hovorím za celok, samozrejme, nehovorím ani za seba, ani za teba, ale ako, ako za ten celok, nie je to to, toto nie je proste najšťastnejšie územie a, a áno, je to, je to o ašpiráciách, ktoré možno niekedy sú neadekvátne. Mm -hmm. e, niekedy, niekedy je to o tom, že my vieme, že v princípe vieme, že by sme mali na viac e, a že tá krajina vlastne už dnes je, je v štádiu, kedy by mohla niečo ukázať a ona vlastne neukazuje veľmi nič. Ale ne? ja som sa vlastne chcela aj spýtať na to, že, o, prečo nám to neprekáža, keď my tomu si niečo pred voľbami prečítame a ono sa to reálne nevyplní. Je to vec toho, že niektorí voliči niektorých strán im to neprekáža a potom niektorí sú vyslovene takí, že veľmi si to sledujú alebo čím to je? Nie, ten marketing sa už jednoducho zmenil na veľmi primitívny útok na prvú signálnu. Uh -huh. To už ani nekontrolujete. A naopak, obrovské množstvo ľudí je natoľko cynických a má vlastne istý odstup od, od tej témy, že oni vlastne vedia, že, že tí politici to nesplnia. Uh -huh. Oni to už ani vlastne neočakávajú. Len, len vlastne to, čo tam hrá úlohu, to je skôr taká so, sociálna psychológia, že ty, ten človek celou sv komplexitou svojej osobnosti je mi blízky. Mm -hmm. e, vyžaruje ten istý hnev ako ja, vyžaruje tú, alebo naopak, vyžaruje tú istú pohodu ako ja. Nejaké emócie, hej, e, e, ko, jeho osobnosť má podobné charakteristiky ako, ako mám ja. Je, je, je tam to, čo som očakával. Ano? A že, ja už vlastne ani nepozerám na to, že, že či ten človek niečo plní, neplní. Argument, e, ktorý na či je podľa mňa veľmi pádny a je dokázateľný, že vlády Roberta Fica urobili nepomerne menej než tie ostatné vlády, ktoré boli ďaleko menej pri moci. Mnohí ľudia nezoberú, proste povedia, no a čo, ale mne tá, takýto štýl vládnutia vyhovuje. Čiže opäť je to pri tej interpretácii ako keby, čo sme sa rozprávali. Ano, áno, áno, ten... nie, respektíve nielen o interpretácii, len tvoja otázka je prísne racionálna. Uh -huh. Prečo nám nevadí, to... keď nám niekto dal slup a ho nesplnil? ja hovorím, to lebo to tam zohrávajú aj. príliš veľkú úlohu emócie uh -huh. a tiež by som povedal niečo z nášho podvedomie, lebo my nemáme iba vedomie, máme aj podvedomie, nevedomie, že ano, ego, super, ego, it. No a to naše super ego tam zohráva významnú úlohu. A tam sú naukladané naše, by som povedal, preferencie toho, ako majú vyzerať interakcie medzi ľuďmi, či preferujeme autoritárske, alebo skôr také participatívne interakcie. A my častokrát to nereflektujeme. To nie je tak, že si poviem, áno, ja som taký trošku autoritár, preto mám rád Roberta Fica, ktorý je tie taký, nie, nie, nie to tam vôbec proste takto nefunguje. Čiže preto vlastne potom uh, to tak dopadá, že nám môžu slúbiť hocičo a hocičo nesplniť. No, a poďme ešte na jednu uh, oblasť konšpirácie. A teraz mňa zaujíma, ako zo so sociologického hľadiska, my sme veľa o tom rozprávali aj v práci, že ono to tak dosť výrazný rozsah nabralo počas pandémie a po pandémii a bola tu taká diskusia, že či je to chyba, dajme tomu aj médií, že nevolali aj dajme tomu tých pochybovačných ľudí k tomu, tomu diskutárskému stolu, alebo že by, či by to dopadlo tak, či tak rovnako, aj keby, ako keby tých ľudí sme oslovovali. Lebo niekto povie, že veď nemôžeme dávať priestor niekomu, kto na to nemá argumenty, nemá na to vzdelanie a je jedno s druhým. Na druhej strane teda kritici hovoria nie, my sme chceli počuť, chceli sme počuť tú interakciu, tú diskusiu, čiže bola to chyba, nebola to chyba? Mm, áno a nie, lebo to, to, je zložité. Takto, e, najprv to e, konšpirácie sú prirodzenou súčasťou tohto sveta. E, proste... Uh, veľa vecí, bol. ktoré sa stali, vždy boli. Nejaká skupina sa dohodla, že niečo chce dosiahnuť a veľmi zvláštnymi spôsobmi to napríklad do aj dosiahla. Ale niečo úplne iné je konšpiračné myslenie. To znamená predispozícia za akýchkoľvek okolností myslieť, že za všetkým, čo sa stane, je nejaký veľký plán. Sprísahanie. Veľký plán. Uh -huh. Všetko je naplánované ako v šachovej partii až do deviatého ťahu. Všetci všetko majú pod kontrolou. Nie, dejiny takto vecino Terajú. Ľudia nemávajú veci pod kontrolou, nemajú ich premyslené. Ako hovoril Verich, lidi sú rúzni, poviečinou hovada. Proste niektorí sa úplne sa aj stratia v tom svete. Ale častokrát to môže zvonku tak vyzerať, že veci, veci sú nejaké, nejaké skonšpirované. No a teraz Slovensko je v tomto zmysle krajinou, ktorá podlahla kúzlu toho konšpiračného myslenia veľmi silne. Môžeme sa ináč baviť o tom, že prečo to tak je, lebo to je, to je, veľmi, to je veľmi, veľmi zaujímavé my skutočne, Спасибо. Predsa vieme urobiť nejaký index zakonšpirovanosti a Slováci dosahujú najvyššie hodnoty v strednej a východnej Európi. E, mimochodom veľmi peknú štúdiu nedávno urobila sociologický ústav SAV. E, oni ukázali samozrejme, že ono tam je nejaká mm. typológia pekná od tých e, ťažko zakonšpirovaných, ktorí sú, sú už pohltení tým vlastne umelým svetom. Až po ľudí, ktorí majú nejaké typy mm. pochybnosti v nejakej téme, ale inde, by som povedal, sú e, nohami pri zemi Dá sa, to, dá sa to nejakým spôsobom takto rozlišiť. Čiže pozor, nie je to, nie, tí, tí ľudia sa samozrejme nepodobajú. Áno, ale, ale v princípe rôznym, rôznym konšpiračným teóriám na Slovensku podlieha viac ako 50% populácie. O, opakujem znovu, niektorí z nich, to, niektoré sa týkajú iba COVID-19, napríklad. Ano, ale, ale tam tiež teda, sú to ľudia, ktorí celkom nasiakli, by, by som povedal, veľ, veľmi zvláštnymi tézami ktoré prichádzali častokrát z neoverených zdrojov alebo zo zdrojov ľudí, ktorí sa stali infant, terrible svetovej, svetovej vedy, by som povedal, a veľmi sa s nimi nikto nebaví. No a teraz, kde sme, kde sme teda tzv. urobili chybu? Na začiatku poctivo pripustím, že mali sme ďaleko svedomitejšie hovoriť o tom, že... Uh, existuje síce, a teraz toto je to, čo možno niektorí ne, nezvažujú, vždy v každej vede existuje uh, konsenzus expertov. Uh, nikdy nie je 100% konsenzus o úplne všetkom. Uh, to, to je veľmi málo prípadov vo, vo uh -huh. vede, a, ale existuje niečo ako konsenzus expertov. A dám príklad, aby, v tom, aby to v tom bolo jasno. Uh, v nejakom momente ľudia, ktorí sa zaoberajú klimatickou zmenou, uh, dospeli z 99% do momentu, kedy hovorili, klimatická zmena prebieha, to hovorilo, 90, to hovorilo 100%, takto, to hovorilo v podstate 100% z nich, prebieha klimatická zmena. To, čo sa meria, sa nedá nejako inak vysvetliť. Ale 99% hovorilo, prebieha klimatická zmena a je za tým človek. A 1% z týchto vedcov hovorilo... Prebieha klimatická zmena, ale ešte buďme trošku opatrní, možno ešte stále zostáva nejaké posledné otázky, ktoré nám nám zabraňujú povedať, že jednoznačne je za tým človek. A toto ten priestor. Hej. No a teraz, prečo o tom hovorím? Ale pozor, 99% hovorilo, že je to. Klimatická zmena prebieha a je za tým človek. To je konsenzus expertov. A to nie je 99% rôznych ľudí nevzdelaných v tej oblasti, ale odborníkov, specialistov. A teraz, týchto 99% Výborné, a to je vedecky veľmi, v, v, by som povedal, vítané, aby sa bavili s tým jedným percentom a povedali, prečo si myslíte, že za tým nie je človek. To je veľmi zaujímavá interpretácia, nás to zaujalo. Povedzte, argumentujte, presvedčte nás, to je veľmi zaujímavé. Takto tak má vyzerať poctivá debata. Ale potom zrazu zvonku prichádzali ľudia, pre mňa za mňa ako Václav Klaus, ktorí povedali, m, nie, klimatická zmena neprebieha. Že počkajte, tak poprvé tomu vôbec nerozumiete a podruhé, to, čo sa meria, hovorí jasnou rečou. Klimatická zmena prebieha. Samozrejme, že existuje ešte stále drobná šanca, že je to prirodzený výkyv prírody, ku ktorému vždy prichádzalo, že sa jednoducho menili v nejakých pravidelných intervaloch klíma na Zemi. Ale že vy hovoríte, že neprebieha tá klimatická zmena. No ale to klamete, lebo my to máme odmerané. No, ale dobre, o, tom, ko, o, dobre. o tom debata vôbec nie je. Áno. No, no, v a toto, prípade, isté, toto, no, teda... toto isté bolo v prípade Áno. toho covidu, že boli ľudia, ktorí splietali neuveriteľné nezmysly uh -huh. a s tými naozaj si myslím, že nebolo sa o čom baviť. Tak to to so... je presne o tom, čo som povedal, že uh -huh. neprebieha zmena. No akože však je to odmerané, čo, čo tu rozprávate. Ale potom boli ľudia, a teraz to treba povedať vážne, ktorí povedali, no samozrejme, že COVID... 19 je realitou, prišiel, je to nebezpečná choroba. My máme ale pocit, a teraz povedali nejakú tézu, Aha. ktorá nebola úplne v súlade s tým väčšinovým konsenzom expertov, a ja si myslím, že takéto hlasy možno mali zaznieť ďaleko viac. Áno, mm -hmm. lebo oni by vlastne, áno, v nejakej chvíli by možno trošku narušili, uh, by som povedal, pokoj tých o obyvateľov, lebo mm -hmm. obyvateľe v takej situácii, ako je pandémia, potrebujú jasné, jasné slovo. Hej, čo, sa, čo sa robí? Povedzte nám, ste reprezentanti krajiny, povedzte, čo sa ide robiť. A to sa dialo na A to čo? sa dialo, samozrejme. Okay. Ale to, že nepripustíte debatu od ľudí, ktorí sami sú napríklad vedci, ale, ale argumentujú možno iba menej štandardne a ako poctivo, lebo to sa dá rozlišiť. Človek, ktorý chce, ktorý je travič studní, a takých tu bolo veľa, ktorí naozaj chceli otráviť studne a tými, ktorí hľadajú pravdu. Uh -huh. tá bola, to bola menšina mimochodom medzi nimi, ale v skutočnosti sa na obrazovky nedostali ani oni. Takže tam by som mal ako drobnú výhradu, ale pozor, to je iba drobná výhrada. To, že na tie obrazovky sa nepúšťali ľudia, ktorí rozprávali viditeľné nezmysly, Nie. a to, to že samozrejme druhá vec je, že reprezentovali pomerne rastúcu časť populácie. No áno, je to nepríjemné, ale viete, to je Vráťme sa, predstavme si, že by sa do 19. storočia a predstavme si, že by vtedy existovali masové médiá ako dnes. No a na Zemplíne, kde, bol, kde bola veľká epidémia tyfusu, tak by prichádzali tí lekári z Viedne, ktorí chceli do studní nasypať prášok, aby tí ľudia sa neotrávili, aby prestali zomierať deti, však to je dôležitá mm. vec. Hej. No a ľudia ich, týchto lekárov naháňali vidlami a sekerami, niektorých aj zabili. To je to, že vlastne a teraz predstavte si, že média povedia. Áno, že po, to je zaujímavé, tak dajme priestor tých, ktorí s vidlami naháňali lekárov na Zemplíne v polovici 19. No. storočia. No nie som o tom presvedčený, že ten priestor majú dostať. Tento jako, je, je mi to dobrý. ľúto. Tento príklad je dobrý, lenže potom čo s tým? Lebo naozaj, že aj tí, aj tí ľudia sa snažia vysvetľovať, tí lekári, počula som také, že, no, že e, proste, e, to, ke, keď ste na operačke tak tam nejde, tam proste chcete odborníka, chcete lekára. Keď potrebujete opraviť elektrínu, tak zavoláte elektrikára, alebo on je na to proste odborník, ale potom počúvam aj také, že mi milá hovorila lekárka Vanda Chovanová, že teda ten prepis DNA, že ako prebieha a, tu, a ten systém tej reverznej transkriptázy a niekto jej napísal, niekto, kto má vysokú školu života, že doštuduj si to, hej, že ako s týmto teraz, v tejto chvíli, keď už sme asi začiarou za, za možnosťou robiť to, to, čo si ty povedal, čo s tým teraz urobiť. Aj, aj možno, že či vláda s tým niečo robí, alebo naopak. Nie, vláda s tým tým nerobí, tá táto vláda s tým nerobí nič. My sme zrušili dokonca aj oddelenie, alebo teda zmenili, v tom zmysle vysterilizovali oddelenie, ktoré malo bojovať s hybridnými hrozbami. Tu sa prepustili tí najskúsenejší policajti a vyšetrovateľia, ktorí sa zaoberali organizovaným zločinom, ktorý môže takéto rôzne odkazy dokonca aj využívať v nejakých situáciách. Alebo sa hovorí, že takáto spoločnosť, rozpoltená je ľahko zraniteľná. Je, no? je manipul manipulovateľná, zraniteľná, čiže áno, tá situácia môže byť v tomto zmysle ešte horšia. Neviem, čo s tým teraz, ale je pravdou, že uh, dlhé roky sa o tom diskutovalo a ja si spomínam, že ja keď som hovoril, že... Proste naozaj buďme opatrní, s kým sa pustíme do diskusie, tak mi hovoril, no ale to nie je seriózne. No nie, proste každý máme nejaký typ expertízy. Mm. Ja tiež, ako úprimne povedané, tým, čo sa vyznajú v elektríne, ja do toho nekecám. Ja by som z toho netrúfal. Keď prídem na oravu a vidím, že niekto opravuje drevené šindle, ja by som, ja by som nemal tú drzosť v sebe, aby som im to komentoval. Mm -hmm. Ináč, mohol by ten šindol mi skončiť v hlave lebo keby som im to komentoval ale ja mám proste úctu pre ich mm -hmm. expertízov a problém je, že tu je obrovská rastúca masa ľudí ktorí vďaka tej sile ktorú po, poru, nejak chytili na sociálnych e, sieťach he, kde každý si, každý je redaktorom a šéf redaktorom vlastného média a, a, a vypúšťa niečo do sveta tak oni prvýkrát v živote vlastne pochopili, že ich hlas je dôležitý, relevantný, legitímny a zaujímavý. No a ja na to mám odpoveď, že hlasy mnohých sú naprosto legitímne, ale nie sú zaujímavé. Proste eh, oni nie sú experti v tej téme. Ja, ja by som sa, netrúfol by som si vy komentovať niekoho, kto práve varí niečo a robí niečo z mascarpone. Ja sa v tom nevyznám. Mm -hmm. ja, proste, ja by som to považoval za drzosť z mojej strany. Možno, že toto je niečo, v čo by sa mali deti užiť na tých základných školách. Možno takýto nejaký prístup. A toto je možno súčasť aj toho kritického myslenia, že viem samému sebe povedať, že do toho ja nejdem. A mám ešte poslednú tému a tým teraz skončíme, lebo vidím, že už ti prišla voda, došla voda. Ale ešte jedna vec. Mňa zaujíma média, komunikácia a politikov. My s tým máme permanentne problém. Ja si pamätám predtým, že nebol nikdy problém, aby ten minister alebo poslanec vysvetlil jednoducho niečo. Dnes sa mi stáva, že pošlem otázky, nedostanem odpoveď a potom vidím na sociálnej sieti video, kde sa ale neodpoveda na tie moje otázky, len sa to prezentuje teda z tej jednej strany. Ja, ja chápem, že my nikde nemáme napísané jasne, že Politik, že koľko hodín je povinný ako stráviť komunikáciou s médiami, ale rovnako ako aj keď sedíme za jedným stolom a jeme, tak nemusíme si niekde vopred napísať, nebudem láskať, jednoducho je to normálne. Čiže ako sa to dá toto vnímať a, a čo to, aký efekt to má, najmä ma zaujíma, že my nemôžeme vždy klázať otázky, keď naozaj pociťujeme, že je to dôležité, aby nám zodpovedali politici tie, tie veci. Za, začnem vyhýbavo, ale, ale le, lebo v skutočnosti to, čo ma naozaj na tom trápi, je radikálna zmena vôbec komunikácie zo so strany politikov smerom k občanom. V minulosti to fungovalo práve tak, že, a na to tu boli ľudia ako ty, mm. že Novinári sa za nás, občanov, pýtali politikov, dostávali odpovede, niektorí to iba posúvali ďalej, niektorí to interpretovali, informovali v tej komplexnosti obyvateľstvo krajiny. No a teraz čoraz viac politikov vlastne vôbec nemá záujem sa s novinármi stretávať, stali sa redaktormi vlastného média, svojich statusov. Majú svoje profily, každý deň vypúšťajú množstvo a množstvo TS, Niektorí z nich dokonca bez toho, aby o tom vlastne ľudia vedeli, tak ich napríklad facebookové profily sa zmenili na malé redakcie, kde, kde to vlastne obho obhospodaruje to, to niekoľko ľudí. To je vlastne malá redakcia, uh, a, ale, ale tí ľudia to vlastne nevedia. Oni to možno tušia, ale vôbec nevedia, že, sa tu, že tu sa stala... Tu prišlo k úplnej zmene, až paradigmálnej zmene informovania obyvateľov a tento typ informovania má to, to kúzlo v sebe, že on vlastne nepripúšťa veľmi diskusiu a nie je vôbec orientovaný na, na diskusiu. To je jednosmerná komunikácia. Ja vás informujem, aha, niečo ste mi pripísali na, na Facebook, no tak to zmažeme. To, to tu nechceme mať. Dobre, ano? Ale... A to je, ale to je svet, ktorý, ktorý v skutočnosti iba stále viac a viac uzatvára, uzatvára tie bubliny, ktoré teraz sa... Oni sa nevytvorili iba na sociálnych médiách, ale oni sa vytvorili aj v spoločnosti. Áno? Mm -hmm. e, nestretávame sa s ľuďmi, ktorí majú iný názor. Už nás to ani nezaujíma. To bolo e, za mačiera, inak. E, áno, ale, ale ono, ono, ten proces je završený. Mimochodom, to je k tomu, o, o tom písali už v minulosti, dokonca v 70 rokoch, že sem spoločnosť speje ľudia ako Jürgen Habermas, ano, k ktorí hovorili o štruktúralnej premene verejnosti. Len problém je, že tie sociálne médiá tú premenu završia. Hej? A, a, a navyše to obohatili o, o, ten kúzelný efekt, ktorý, ktorý sa volá teda komnaty ozvien, že vlastne ľudia, ktorí sú uzavretí v bubline, zakričia do tej bubliny svoj názor, mimochodom niekedy mimoriadne hlúpy, ale na rozdiel od minulosti, kedy sme sedeli spolu napríklad v krčme a sme mu povedali, Joško trošku hovoríš, nezmyslíš, však sa spamätaj veci, to trošku doštuduj, tak teraz zrazu tá, tá komnata odpovedá ozvenou. Áno, máš pravdu. Presne tak to je. Svet je plochý. Svet je plochý, zem, zem je, zem je plochá. plochá. To je výborne, hej? A tí ľudia sú po, po, sa by som posilnia sa, povzbudia sa v tomto svojom názore a sú ešte odvážnejší, hej? Mm. No a tý, a tý No ale to je vlastne rozklad spoločnosti. Takto tak prichádza k roz, rozkladu spoločnosti. A ja znovu treba pripomenúť, a nechcem byť patetický, ale my ako ľudský druh sme začínali kedysi dávno e, ako lovci a zberači práve tým, že sme vždy boli v tlupe, ktorá spolupracovala mm -hmm. a vždy sme komunikovali. E, my sme tak úspešní práve preto ako živočíšny druh, lebo sme mali vysokú schopnosť komunikácie medzi sebou. A teraz vlastne v pozmode pozindustriálnej dobe prišlo obdobie, kedy prestávame komunikovať. Uh -huh. uh, už v tom je zakódovaný v budúcnosti, niekedy v ďalekej budúcnosti, náš pád. Hej? My si musíme hľadať cestu k sebe. O, na, na tom asi najhoršie je, že tým ľuďom to neprekáža takýto štýl komunikácie, ano. že im to vyhovuje. Ano. Čiže to je ten asi ten kameň úrazu. Presne tak. Poslednú otázku som mala no, pripravenú, že, teda, že či vidí, že táto vláda dovládne, ale na to si mi už odpovedal. Teda si si istý. Hej? Aj keď nemáme... Ve, <laughs> istý, no ne, tak ne, ne, nemáme, nemáme vešte, vešteckú gulu, ale myslím si, že dovládne. Skoro určite dovládne. E, s tým, že bude oškolbaná, že bude nie v tomto zložení, v ktorom bude, ale znovu, v zálohe stále je minimálne jedna časť KDH a zdá sa, že niektorí by veľmi, veľmi radi išli spolupracovať s touto vládou. Čiže toto pripúšťaš tie zmeny? Hej, áno, zmeny? No, no tak nie, šak, ho, hovorím, že to nie je, je, je tá najpravdepodobnejšia, ale okay. áno, jedna časť KDH je pripravená na spoluprácu, viditeľne je to, by som povedal, aj vo verbálnej, aj neverbálnej rovine je to celkom zrejme. Dokonca by sa to dalo krásne vysvetliť, že SNS, ktorá priniesla istý typ vulgarity, nespokojnosti v spoločnosti by bola nahradená tou tichou silou, konštruktívnou. Dokonca aj v zahraničí by to mnohí ocenili. Z pohľadu Roberta Fica to má veľa výhod. Môže Robert Fico vládnuť v menšinovej vláde, môže rôznym spôsobom presvedčiť niektorých ľudí mimo tej, tej, tej trojkoalície súčasnej. Viem si, viem si predstaviť rô, rôzne, rôzne možnosti. Nepre, Iná vec je, že či Robert Fico sám by nešiel do predčasných volieb v momente, kedy by sa mu to začalo sypať, kedy by jednoducho skúsil vyvolať predčasné voľby skôr, než masívne dopadne napríklad zdražovanie alebo naprosto nepodarená konsolidácia na tie preferencie. Na preferencie. Pretože ja som mm -hmm. takmer presvedčený, že o rok, o tomto čase, máme ďalšiu vlnu konsolidácie, lebo mm -hmm. táto vlna proste nevíde, lebo nemôže, tak ako je nastavená. A budú sa meniť tie rebríčky? V, a zrazu, a zrazu, už to, už to môže mať dopad na tie preferencie. Čiže ak Robert Fico nedovládne, skôr si myslím, že je to preto, lebo to teoreticky sa môže vyvolať, aby, aby v nejakej silnej kampanii jednoducho presvedčil ľudí, že za všetko môže Matovič, Radičová a Zurinda. Tak uvidíme, ako to bude. Možno sa stretneme teda o rok a povieme si, že kde sme si mysleli, že budeme a kde sme. Ďakujem pekne. Ďakujem, že si tu bol a pozdravujem aj divákov. Všetko dobre.